Trošku natočil na video. No a potom hneď sadol za stôl písací a písal patologická fraktúra krčka stehnej kosti. Nič nevidno aj tak. Tie kamene napravo. Ale ja som len pozerala, ja vrajím, pán primár, a to by tak len z hlavy, akože takúto diagnózu bez vidno akurát, že je špinavé okno. Že máš tu svoje skúsenosti a vravím, ako náhle. Matuško, poď trošku ďalej od dverí. Poď sem, pozeráš ku okienku, poď sem, Matuško, pozri sa, tuto sa môžeš chytiť, vidíš? A on povedal, že ako náhle pacient leží a noha v členku pada dovnútra, ako náhle to vidí, tu je vraví, že je zlomený stehný krčok. A je bolo strašne zle, ona strašne strácala. No, ako nič z nás nestalo, ona strašne zvracala, potom žahlanie, lebo zrejme to všetko bolo spalené. Len my sme nevedeli, hej, že a potom, presne, keď sme ju zrengenovali a všetko to strašne bolelo, kniha tresto. A dostávala aspoň nejaké také analgetika, ako silné, že netrafilo sa. Viete, vtedy to ešte akože veľmi nie, ona dala lieky, no ja si nedávala lieky do pľaštiček ráno na obed večer a ona si to akože aj sama si to ako brala. No a ja neviem, kedy ja som zistila, že vlastne, lebo ja som nekontrolovala. A to človeka to nenapadne až potom. Ja som neviem, akým spôsobom zistila, že to nie sú práve všetky. A potom ona napríklad držala na chvíľke. Viete, že kým chcela zapiť, taký jej spadol. Akože celú chvíľu. Ako nemohla. Nič nevidíme, že? Matuško, nič nevidíme. Jak mliečku sme, že? Vidíš niečo? Viete, že človek akože nepredpokladal, keď vidíte človeka akože ešte v októbri a na júliu 25. maja. Ale že naraz ten zdravotný stav, 64 rokov sa žila. No ale ono dnes zrovna bola taká, že vlastne, že by kosti to je zaujímavé, že tá. No a vraveli, že vlastne, že tá diagnóza, že nie, že metastázy, že ako v kalve, že tieto kostiele. Kostiele, nie mozog, ale kostiele, že táto diagnóza, že takto metastázy, ako do týchto kostiel. A vravela nás je ten pán primár, lebo dali markery, akože že všetko, že bolo dobre výsledky. A potom vraví, že vlastne tá choroba je predná, ako sú oni schopní zistiť, ale tie výsledky boli to je zaujímavé, že ak nerobí sa markery, tak náraz to a ona mala také stavy, hej, že ona ako zvracala a tak, ale ona sa vždy z toho nejako dostala. Ona mala vždy problémy so žalúdkom, že... Áno, ale že ako už potom akože keď prišla tá choroba, že ako to boli tak vlastne. Ale ja som nevedela, že tá choroba je zle a zase príde zle a vtedy vlastne zvracala, čo ona nebolo. To je pekne vidno. Ale vždy sa z toho nejako dostala. Mama kráľ. Pozri sa, už vidíme sneží. Sa skoro dotýkajú skaly. No, konečne už niečo vidíme, že už sme z toho mliečka von. Jak sa nám vydávalo víc. Je to teraz také, že nič moc nie je, že oproti Kodrine je to Amerika, že... Presne, ja si predstavím, že si skrytili u lekárov, dostal sa mi lekár, šofer zavre dvere. Jasne, aj toto bolo strašné. Ako darmo, už mám